Dobrý deň z Abragen. Dostali ste už otázku alebo potrebovali nasledovné informácie typu: na akých pozíciách sa tovar nachádza? V akom množstve? Príklad. Na polovanom sklade 06 máme naskladnený televízor Panasonic skladová karta 01 v počte 47 kusov. Informácie o množstve na pozíciách si zobrazíme na paneli definovateľných údajov zoznamu. Pre toto video som si panel predpripravil. Na panel som si dal názov skladovej karty a kód pozície s počtom kusov na pozícii. Pri prechádzaní po skladových kartách sa panel aktualizuje a hneď je vidieť požadované informácie. Aktuálne radenie pozícií je podľa najväčšieho množstva na pozícii. Toto radenie je možné meniť. Na získanie počtu kusov na pozíciách som napísal skript. Má 3 parametre, ktorými sú ID skladovej karty, sklad a spôsob radenia. Ak chceme radiť pozície podľa najmenšieho počtu kusov, zadáme posledný parameter v tvare AZ. Skript je možné použiť kdekoľvek v Abre, kde je dostupné ID skladovej karty. Prajem pekný deň z Abragen.